Dobrý deň, zdravím všetkých dneska ráno. Všetkých vás tu ešte raz vítam na tomto dnešnom stretnutí. Moje meno je Michal Gajdošík. V Abase už 8 rokom sa venujem CCTV technológiám, či už po stránke technickej, ale hlavne ako konzultant v projektovej sfére. Budem vás prevádzať dnešným webinárom. Okrem mňa tu máme aj veľmi príjemnú spoločnosť v podobe zástupcu výrobcu Hanwha Vision. Máme tu Honzu Čáku, ktorému týmto veľmi pekne ďakujem za účasť a podporu. Názov dnešného webináru je Prečo sú niektoré kamery bezpečnostnou hrozbou? Už z pozvánky, vďaka ktorej ste sa zaregistrovali, tušíte, o čom sa dnes budeme baviť. Alebo možno práve teraz sa potýkate s nejakými problémami, ktoré vám nikto nevysvetlil, strohé upozornenia na internete vám proste nedostačujú. Práve preto sa tu dnes stretávame, aby sme sa o tom všetko mohli pobaviť a z toho informačného šumu, ktorý okolo tohto všetkého vznikol, vybrať tie dôležité informácie pre vás. Štruktúra dnešného webináru bude veľmi jednoduchá. Prejdeme si tvrdenia Národného úradu pre kybernetickú bezpečnosť, rozoberieme si dôkazy, na základe ktorých toto varovanie vydali a pozrieme sa do zákonov, aby sme prehľadne určili, aké organizácie budú musieť spraviť kroky pre nejakú rektifikáciu tejto situácie. Záverom si zhrnieme pár zásadných pojmov a skratiek, vďaka ktorým budete schopní určiť, či sa jedná o bezpečné zariadenie z pohľadu zákona o kybernetickej bezpečnosti. Prečím teda vlastne NÚKIB varuje? Začiatkom septembra Národný úrad pre kybernetickú bezpečnosť vydal varovanie. Okolo tohto dokumentu sa hneď vyrojila nejaká informačná panika, informačný šum a mnoho nie úplne správnych alebo pravdivých tvrdení. Úplne chápem, že niektorí o tomto počuli len okrajovo a nemali čas si dokument prečítať a dať si uvedené informácie do súvislosti. S tým vám, dúfam, dnes pomôžem ja. Kto má záujem o plné znenie tohto varovania, máte na obrazovke QR kód s linkom na dokument na stránkach NÚKIBu, takže určite sa naň môžete pozrieť. Poďme sa teda pozrieť na tento dokument a rozobrať si, o čo vlastne beží, o čom NÚKIB hovorí. Samotné varovanie v tomto dokumente je veľmi jednoduché a priame. Skladá sa len z týchto dvoch vied, ktoré vidíte na obrazovke. Zbytok celého 9-stránkového dokumentu sa venuje vysvetleniu, odôvodneniu a poskytnutiu dôležitých faktov, na základe ktorých toto varovanie dáva zmysel. Prvý bod, veľmi jednoduchý. Predávanie dát do Čínskej ľudovej republiky alebo jej zvláštnych administratívnych oblastí je bezpečnostným rizikom. To samozrejme dáva, myslím, veľmi dobré zmysel. Ale aké je to riziko? Pre firmy, ktoré môžu prísť o nejaké utavené dokumenty alebo know-how, je to riziko rozhodne obrovské. Medzi takéto údaje sa radí prakticky všetko od osobných údajov zamestnancov cez zmluvy, kontakty na partnerov alebo zákazníkov, nejaké možno aj platobné údaje, ktoré môžu byť ukladané. V prípade, že firma spolupracuje so štátnym sektorom, napríklad ako dodávateľ, je tu dosť veľká pravdepodobnosť, že bude držať tajné dokumenty, ktorých strata alebo zdieľanie by mohli mať veľmi zlé následky aj pre štátnu bezpečnosť. Dodávatelia do štátneho sektoru môžu mať k dispozícii napríklad pôdorysy vojenských základní, na ktoré dodávali materiál, alebo konfiguračné súbory bezpečnostných systémov, nebodaj nezašifrované prístupové údaje k rôznym počítačovým sieťam alebo prevozným softvérom. Pre štát môže byť bezpečnostné riziko o to väčšie, pretože do štátneho sektoru dodáva veľa súkromných firiem a subjektov, nad ktorých kyberbezpečnosťou nemá vôbec žiadnu kontrolu. Najväčšie riziká sú teda v rámci ohrozenia národnej bezpečnosti. Ohrozenie alebo strata kontroly nad kritickou infraštruktúrou, spravodajskými informáciami alebo informáciami o vojenských operáciách. Politické dôsledky môžu byť rôzne, ale ako najpravdepodobnejšie riziká sa javia napríklad strata dôvery verejnosti v štát, čo sa dá veľmi dobre využiť na nejaký politický rozvrat spoločnosti, ale taktiež poškodenie medzinárodných vzťahov s využitím získaných údajov o diplomatických vzťahoch alebo tajných dohodách. Ekonomické dopady môžu byť tiež naozaj ďalekosiahle. Únik tajných informácií o štátnych zakázkach, energetických projektoch alebo v strategických rezervách môže byť zneužitý napríklad na manipuláciu s akciovým trhom, vytvorenie ekonomického tlaku na krajinu alebo v krajnom prípade na destabilizáciu meny. Dopad na obyvateľstvo tiež môže mať veľmi nebezpečný potenciál. Tu sa zase vraciame oblúkom k tej kritickej infraštruktúre, pretože akýkoľvek negatívny dopad na vodárne, elektrárne alebo nemocnice znamená priame ohrozenie civilného obyvateľstva. Ak by sme sa bavili o dôsledkoch tohto všetkého, rozhodne do nich môžeme rátať aj právne dopady, pri najmenšom za porušenie zákona o ochrane informácií a osobných údajov,
ktoré môžu mať právne dopady na štát na domácej, ale aj európskej a medzinárodnej pôde. Druhý bod varovania NÚKIBu je o mnoho menej obecný a pomenúva priame nebezpečenstvo, a to vzdialenú správu technických aktív. Dopadom prípadného zneužitia takéhoto prístupu sa asi vracať nemusíme. Myslím, že sme si ich dosť prebrali v tej predošlej sekcii. Hlavným rozdielom teda je, že už sa nejedná len o dopady zneužitia získaných informácií, ale priamej vzdialenej kontroly nad zariadeniami a infraštruktúrou. Keď si zoberieme množstvo každodennej technológie vyrábanej v Číne a teraz naozaj hovorím o zariadeniach každodennej potreby, nielen o nejakých bezpečnostných zariadeniach, dostávame sa tak trošku do úzkých. Máme dnes na trhu množstvo IoT zariadení v oblasti chytrej domácnosti, od chytrých žiaroviek cez naozaj hlúpe veci ako toustovače, vysavače, práčky, sušičky. Všetko s non-stop prístupom na internet. To si veľmi dobre uvedomuje aj NÚKIB, pretože na stránke 6 tohto varovania aj priamo uvádza bežné typy zariadení, ktoré majú potenciál byť problematické. Môže sa jednať napríklad o chytré striedače vo fotovoltaických elektrárniach, ktoré už má dnes mnoho rodinných domov. Väčšinou sú vládané nejakou mobilnou aplikáciou cez cloud, často práve čínskeho pôvodu. Zneužitie nejakej bezpečnostnej softwarovej diery alebo dokonca hromadné neautorizované ovládanie takýchto zariadení má vysoký potenciál destabilizovať celú prenosovú sústavu. Zariadenia v zdravotníctve majú taktiež potenciál priamym spôsobom ohroziť životy pacientov. Varovanie sa tiež týka aj osobných zariadení, ktoré máme dneska všetci vo vačku, teda chytré telefóny, chytré hodinky alebo napríklad elektroautá. NÚKIB priamo spomína aj cloudové služby, medzi ktoré sa radí napríklad aj dnes veľmi populárna umelá inteligencia DeepSeek alebo aj e-shopy typu AliExpress alebo Temu. Mňa ako človeka, čo sa profesne orientuje na CCTV technológie, napríklad vôbec neprekvapilo priame menovanie IP kamier v tomto dokumente. Kamery čínskych výrobcov sú dlhodobo dokumentované ako bezpečnostné hrozby poprednými svetovými špecialistami. Na ilustráciu tohto asi najznámejší prípad je práve z roku 2015 z rímskeho letiska Fiumicino. Vtedy sa jednalo o takmer všetkých 140 kamier čínskeho výrobcu, ktorého tam mali nasadeného. Každá jedna z týchto kamier sa pokúšala nadviazať komunikáciu s čínskymi servermi kadenciou až 11 000 dotazov za hodinu, čoho si samozrejme všimli bezpečnostní experti a ten problém dokázali promptne adresovať. Znovu, kto by si chcel niečo o tomto viac prečítať alebo celý ten report si pozrieť, máte na obrazovke link v QR kóde. Prípad je pre mňa zaujímavý ani nielen tak nejakým reálnym dopadom na bezpečnosť alebo nejakým priamym ohrozením toho letiska, ale skôr tým, čo sa po ňom, či už v nejakom kratšom alebo dlhšom časovom horizonte udialo. Priamou reakciou na tento incident bolo globálne prešetrovanie konkrétneho čínskeho výrobcu a rušenie plánovaných dodávok jeho technológie do štátnych zákazok a kritickej infraštruktúry mnohých nielen európskych štátov, ale napríklad aj USA alebo Austrálie. Takéto dodávky po vyšetrovaní zarezali veľkí globálni hráči ako Taliansko, Španielsko, Anglicko. Bohužiaľ to vyšetrovanie nejakú dobu trvalo, takže sa to stalo až o 3 roky neskôr. V USA v reakcii práve aj na tento incident vzniklo NDAA alebo National Defense Authorization Act, teda nariadenie, ktoré zakázalo dávať do štátnych zákazok čínsku technológiu vrátane bezpečnostných kamier. Práve preto u mnohých výrobcov obecne považovaných za bezpečných uvidíte logo NDAA Compliant alebo NDAA Ready. Ďalej, globálne najväčší výrobca videomanagement systémov, spoločnosť Genetec, ktorú Abbas tiež distribučne zastupuje, zaradila kamery čínskych výrobcov na zoznam tzv. Restricted zariadení. Kto prevozuje Genetec systém, tak si určite spomenie na nútené restricted licencie. Ak chcel užívateľ vtedy pripojiť do systému restricted označenú kameru, bolo potreba k nej zakúpiť tieto špeciálne licencie, ale okrem toho aj podpísať prehlásenie, že kamery používa na vlastné bezpečnostné riziko. Neskôr aj táto možnosť bola úplne zrušená a čínske kamery nie je nejakým oficiálnym spôsobom ďalej možné provozovať v Genetec Security Centre. Dobre, povedali sme si, pred akou hrozbou NÚKIB varuje a boli to ale len prvé 2 vety z celého toho obrovského dokumentu. Poďme sa teda spolu pozrieť na nejaké tie ďalšie stránky a ďalšie tvrdenia, ktoré sú naozaj nemenej zaujímavé. Takmer celý dokument sa v 30 bodoch venuje odôvodneniu týchto 2 varovaní. Nechcem v detailoch rozzacať úplne celý dokument, to by sme tu fakt strávili celý deň. Pozrieme sa ale na tie najzávažnejšie tvrdenia, ktorými NÚKIB dokladá svoje varovanie. NÚKIB dlhodobo monitoruje úroveň dôveryhodnosti právneho prostredia ČLR a jeho zvláštnych administračných území. Tým mám na mysli Hongkong a Makau.
Priamo vymenovaných je mnoho sporných zákonov a predpisov, ktoré sú v priamom rozpore s európskym právom a vláde ČLR umožňujú naozaj rozšírenú spravodajskú činnosť, keby sme to mali povedať laickým termínom, špionáž. Čo teda vláda ČLR môže robiť, že to tak znepokojuje bezpečnostných expertov? Napríklad zasahovať do fungovania súkromných spoločností. Právne prostredie Čínskej ľudovej republiky dovoluje vláde a vládnucej strane požadovať po spoločnostiach akékoľvek dáta bez nejakej nezávislej kontroly, či už súdnej alebo verejnej. Tým firmy strácajú kontrolu nad akýmikoľvek dátami nachádzajúcimi sa na území ČLR a teda aj akúkoľvek dôveryhodnosť v očiach medzinárodného spoločenstva. Pretože keď dáta opustia zákonné územie EÚ, nevzťahujú sa na ne naše regulačné pravidlá a tým pádom nad nimi nemáme prakticky žiadnu kontrolu. Čínska vláda pritom zasahuje priamo do súkromných spoločností, nevládnych organizácií, štátnych podnikov, ale, čo je za mňa najviac znepokojujúce, aj pobočiek zahraničných spoločností, ktoré majú sídlo alebo pobočku v právnom prostredí ČLR. Vláda môže zasahovať napríklad ekonomicky skrz vynútený odstup alebo odkúp vlastníckych podielov vo firmách, tzv. Golden Shares. Taktiež ale zasahuje aj po personálnej stránke. Prostredníctvom čínskeho zákona o obchodných spoločnostiach sa totiž povinne zriadzujú stranické bunky KSČ, komunistickej strany Číny, pomocou ktorých vláda vyvíja tlak na spoločnosti a presadzuje členov strany na manažerské pozície. Nie je to zas tak úplne dávno, čo sme u nás zažili niečo veľmi, veľmi podobné. Ďalej, zákon o štátnej bezpečnosti z roku 2015 ukladá občanom a aj firmám povinnosť pomáhať štátnym orgánom v otázkach štátnej bezpečnosti. Na to nadväzuje zákon o štátnej spravodajskej činnosti z roku 2017, ktorý ukladá priamu povinnosť podieľať sa na štátnej spravodajskej činnosti a ukladá mlčanlivosť o čomkoľvek, čo so štátnou spravodajskou činnosťou súvisí. To sa týka nielen súkromných osôb, ale aj všetkých firiem a organizácií spadajúcich pod čínske právo. NÚKIB ďalej spomína zákon o kontrašpionážnej činnosti z roku 2014. Tento zákon umožňuje vládnej strane označiť akúkoľvek osobu, firmu, inštitúciu alebo akúkoľvek ich činnosť za špionáž. To všetko bez akejkoľvek nezávislej kontroly, súdneho prieskumu alebo možnosti týchto subjektov brániť sa. Veľmi široké a nejednoznačné definície v týchto zákonoch umožňujú požadovať po spoločnostiach takmer akékoľvek informácie a firmy ich proste musia poskytnúť. Čo mňa osobne najviac zaujalo, sú práve čínske pravidlá nahlasovania zraniteľností v sieťových zariadeniach. Čínske spoločnosti síce musia nahlasovať zraniteľnosti, no jedine Ministerstvu priemyslu IT a Ministerstvu štátnej bezpečnosti. Je zakázané zdieľať akékoľvek informácie o bezpečnostných zraniteľnostiach verejne alebo so zahraničnými subjektami. Čínske firmy teda zraniteľnosti nemôžu nahlásiť do verejných zdrojov, ako napríklad veľmi známy CVE.org, kde zraniteľnosti nahlasujú prakticky všetci seriózni výrobcovia a bezpečnostní experti. Potenciál takéhoto zákonu je veľmi jasný. Čínska vláda vie o bezpečnostných dierach v zariadeniach deploynutých prakticky po celom svete, no výrobcovia nemôžu informovať verejnosť alebo svojich obchodných partnerov. Bezpečnostné diery teda môžu žiť vlastným životom a byť aktívne zneužívané po celé roky, než si ich všimne nejaký nezávislý výskumník alebo bezpečnostná firma. Škoda však už mohla byť dávno napáchaná. Tým sa presúvame teda k ďalšiemu bodu a odpovieme si na otázku, koho sa vlastne toto varovanie týka. Najprv sa musíme pozrieť do zákona o kybernetickej bezpečnosti, ktorý špecifikuje organizácie, pre ktoré sú varovania NÚKIBu záväzné. Jedná sa teda o správcov a prevozovateľov kritickej informačnej infraštruktúry, významné informačné systémy základných služieb štátu a okrem iného aj poskytovateľov digitálnych služieb, ktorý sa naviac týka aj povinnosť zohľadnenia týchto varovaní pri analýze rizík a riadení dodávateľských reťazcov. Tento zoznam sa rozširuje pomocou nového zákona o kybernetickej bezpečnosti, ktorý je v platnosti od 1.11., teda by the way od tejto soboty. Konkrétne sa jedná o poskytovateľov regulovaných služieb v režime vyšších povinností. To je dlhý názov, ktorý nezasveteným naozaj nič moc nepovie a sám som musel hodiny sa prelúskavať celým týmto zákonom, aby som vám vedel na túto otázku nejakým spôsobom odpovedať. Tak si to tam ideme trošku rozvinúť. Jedná sa o subjekty, ktoré poskytujú služby v regulovaných odvetviach.
teda napríklad v energetike, zdravotníctve, doprave, digitálnej infraštruktúre a verejnej správe. Nejedná sa ale o úplne všetky organizácie. V zákone sú subjekty špecifikované viacerými kritériami, ako napríklad veľkosť organizácie, počet používateľov, geografické rozšírenie poskytovanej služby, dopad na fungovanie odvetvia alebo iného poskytovateľa a samozrejme rizikovosť prevádzky. Ako príklady takýchto organizácií môžeme uviesť ústredné orgány štátnej správy, teda napríklad ministerstva, kraje a hlavné mesto Praha, veľké nemocnice, prevádzkovateľov kritickej digitálnej infraštruktúry, teda napríklad poskytovatelia internetu alebo cloudových služieb a samozrejme aj energetické spoločnosti, ktoré majú významný dopad na distribúciu alebo výrobu elektriny. Koho sa to netýka? Poďme sa pozrieť na príklady osôb a inštitúcií, ktoré síce z právneho hľadiska nemusia toto varovanie nejakým spôsobom úplne riešiť, ale vzhľadom k popísaným bezpečnostným rizikám by rozhodne mali spraviť aspoň nejaké základné kroky. Ide o súkromné firmy, ktoré nespadajú pod reguláciu zákona o kybernetickej bezpečnosti, či už nového alebo starého. Teda organizácie, ktoré sú menšej alebo strednej veľkosti a neprevozujú žiadne kritické systémy, ale stále využívajú technológie s tým rizikovým potenciálom. Ďalej pôjde o štandardné organizácie, ktoré môžu, ale nemusia byť naviazané na štát, teda školy, neziskovky alebo napríklad kultúrne inštitúcie. Práve takéto organizácie spravujú veľké množstva osobných údajov, ktorých nezaopatrenie môže viesť k právnym postihom. Ako ďalší príklad uvediem asi najpočetnejšiu skupinu, a to teda obecnú populáciu. Dopad úniku údajov bude pre jednotlivca rozhodne menší ako napríklad pre ministerstvo alebo elektráreň, no nikdy nie je na škodu správať sa opatrne k zariadeniam, ktoré máme v domácnosti. Bezhlavo dávať prístup akémukoľvek malému zariadeniu k internetu nemusí byť úplne najlepší nápad, hlavne ak by sa jednalo napríklad o bezpečnostné kamery. Myslím si, že nikto nechce, aby niekam von unikli fotky jeho rodiny alebo informácie o tom, kedy odchádza z domu alebo vracia sa z práce. Viacero incidentov aj v Európe už ukázalo, že aj drobné chytré zariadenia, napríklad chytré žiarovky, sa môžu zneužiť, napríklad zapojením do botnetu pri DDoS útokoch na verejné inštitúcie. Zrovna dnes, toto som sa musel pridať, vyšiel článok na živie.cz, zase máte QR kód, o incidente natoľko pre mňa zaujímavom a tak trochu aj bizarnom, som sa fakt rozhodol, že vám ho sem zakomponujem dneska. Jedná sa o robotický vysávač, ktorý odosiela do Číny celú mapu bytu, nezašifrované údaje, ako napríklad heslá na Wi-Fi a podobné veci, a obsahuje možnosť plnej vzdialenej kontroly výrobcov, čož zrovna u vysávaču nechápem prečo, ale prišlo mi to strašne vtipné. A keď teda tento vysávač nemôže zavolať domov, keď ho ten majiteľ v článku odpojil od internetu, tak vysávač prestal fungovať, pretože sa nemohol dovolať domov. Pardon, to len taká malá vsúka. Zákon pamätá aj na hodnotenie hrozieb a ponúka k tomu nejakú základnú klasifikáciu pomocou štvorbodovej stupnice zraniteľnosti. NÚKIB hrozbu priamo uvedenú v tomto varovaní klasifikuje ako vysokú, teda pravdepodobnú až veľmi pravdepodobnú podľa paragrafu 5 vyhlášky číslo 82/2018 zbierky zákonov. Tento článok, táto vyhláška, sa odkazuje na prílohu číslo 2 tejto vyhlášky, ktorá určuje túto základnú stupnicu hodnotenia zraniteľnosti, ktorú práve teraz vidíte. Môžeme vidieť, že sa jedná o druhý najvyšší stupeň tejto kategorizácie, čo mimo iné znamená, že existujú zdokumentované čiastočne úspešné pokusy o prekonanie alebo zneužitie hrozieb uvedených v tomto varovaní. Pokiaľ firmy alebo organizácie nepoužívajú stupnicu hodnotenia zraniteľnosti určenú touto vyhláškou, respektíve prílohou tejto vyhlášky, sú povinné túto hrozbu zaradiť na zrovnateľný stupeň vlastnej hodnotiacej metodiky. Tým sa presúvame asi k tej najdôležitejšej časti, k tomu, čo vlastne môžeme spraviť pre mitigáciu týchto hrozieb. Keďže NÚKIB varoval pred nebezpečnými koncovými zariadeniami, základným bodom bude voľba správneho a bezpečného výrobcu. Čo je viac menej presne ten základný krok, ktorý aj NÚKIB priamo odporúča záverom svojho varovania. Keďže sa jedná o nezbytné opatrenie pre splnenie právnej povinnosti podľa zákona o kybernetickej bezpečnosti, uvedenie reštriktívnych výnimiek na pôvod výrobcu zariadení napríklad vo verejnom tendri nemôže byť brané ako nezákonné obmedzenie hospodárskej súťaže ani ako neodôvodnená prekážka v hospodárskej súťaži. Ako teda poznáme, že sú zariadenia od nejakého výrobcu bezpečné?
tých znakov môže byť naozaj mnoho, vymenujeme si teda nejakých pár základných. Prvým znakom, ako sme už spomínali, môže byť krajina pôvodu alebo krajina, z ktorej pochádza ten výrobca. Je dôležité, aby právne prostredie krajiny pôvodu malo zabezpečené základné demokratické kamene, ako napríklad ochranu osobných údajov. V kontraste k spomenutej ČLR by štát nemal ukladať súkromným subjektom povinnosť účastniť sa na štátnej spravodajskej činnosti alebo predávať akékoľvek údaje bez nejakého nezávislého súdneho rozhodnutia alebo dohľadu. Reputácia samotného výrobcu je taktiež veľmi dôležitá. Ideálnym stavom by mal byť výrobca, ktorý nepochádza z ČLR alebo je zvláštnych administratívnych území, nemá nejaké zdokumentované väzby na ČLR. Má pod palcom celý dodávateľský reťazec a vie zaručiť jeho bezpečnosť, bezúhodnosť a integritu. Ďalším veľmi dobrým znakom je, ak výrobca zverejňuje auditné správy o manažmente a stave svojho dodávateľského reťazca. Výrobca by sa mal taktiež podrobovať nezávislým auditom, testom a certifikáciám a rovnako tak aj svoje vyrábané zariadenia. Taktiež by mal výrobca verejnosť informovať a zverejňovať informácie o bezpečnostných dierach alebo bezpečnostných incidentoch na svojich zariadeniach a softvéroch a samozrejme vydávať na ne nejaké aktualizácie a záplaty bezpečnostné. Výrobca dnes musí dbať na bezpečnosť predávaných zariadení. To sa dá merať veľkým množstvom kritérií, no existujú určité frameworky, ktoré sa snažia nám nejakým spôsobom tento výber zjednodušiť. Môže sa jednať o medzinárodne uznávané cybersecurity certifikáty alebo bezpečnostné funkcie, ktoré by mali byť základnou výbavou dnes predávaných sieťových zariadení. Chcem vám teda trošku pomôcť sa zorientovať v tej záplave rôznych skratiek a pojmov, ktoré na vás výrobcovia budú chrliť naozaj z každej strany. Ako som už na začiatku spomínal, môjim profesným životom sú hlavne systémy technológie a keďže sme tu dnes za podpory korejského výrobcu Hanwha Vision, ktorého Abbas zastupuje v roli distribútora na českom trhu, budú sa tieto dôležité informácie vzťahovať hlavne na bezpečnostné kamery, pred ktorými NÚKIB vyslovne varoval. Poďme sa vymenovať niektoré dôležité pojmy a spoločne si ich vysvetliť. Úplný minimum, ktoré by dnes každé sieťové zariadenie malo splňovať, sú HTTPS certifikáty. Určite všetci poznáme zelenú ikonku zámku vo webovom prehliadači, ktorá sa nás snaží presvedčiť, že webová stránka je bezpečná. Nie je to úplne pravda, pretože vygenerovať dôveryhodný certifikát je otázkou pár kliknutí, no web stránka sa za týmto certifikátom môže byť naozaj všetko, len nie je dôveryhodná. Ako teda spoznám, že kamera využíva bezpečný a dôveryhodný certifikát? Napríklad u výrobcu Hanwha Vision je to veľmi jednoduché. Všetkých kamery totiž prichádzajú s preinštalovanými HTTPS certifikátmi, ktoré výrobca vydáva pomocou vlastnej medzinárodne uznávanej koreňovej certifikačnej autority Hanwha Vision Root CA. U kamier sa HTTPS používa hlavne v súvislosti so šifrovaním dát, ktoré sa prenášajú medzi kamerom a koncovým bodom, či už sa jedná o webový prehliadač, rekordér alebo VMS platformu. Pre viacbodové šifrované prihlásenie, také ako vidíte teraz na obrázkoch, sa používa názov Digest autentizácia. Toto šifrovanie pomocou SSL znamená, že užívateľské meno a heslo, ktoré napríklad VMS používa pre pripojenie ku kamere, bude prenášané šifrovanie. Teda ak by bolo v sieti zachytené nejakým útočníkom alebo v sieti nastraženým nepriateľským softvérom, tak bude zachytená len šifrovaná podoba hesla, z ktorej sa bez šifrovacích kľúčov a certifikátov nebude dať rozpoznať to skutočné heslo. Hneď tu máme prvé 3 dôležité pojmy, ktoré si treba zapamätať a vždycky hľadať v produktových listoch. HTTPS certifikáty, SSL šifrovanie a Digest autentizácia. Ďalším pojmom, ktorý treba zmieniť, je zabezpečený element, alebo ako podľa mňa skôr budete poznať TPM modul. Prečo si myslím, že poznáte skôr názov TP modul alebo Trusted Platform Module? Existencia tejto technológie totiž vošla do nejakého obecného povedomia, hlavne s nedávnym prechodom na Windows 11 a požiadavkami, ktoré Microsoft začal vynúcovať pre používanie najnovšej verzie svojho operačného systému. Za mňa osobne sa jednalo veľmi správny krok, veľmi správnym smerom, avšak mal prísť o mnoho skôr. O čo sa teda u TP modulu jedná? Je to hardwarový prvok, ktorý v sebe bezpečne a hlavne v šifrovanej podobe ukrýva šifrovacie kľúče a ďalšie autentizačné údaje.
Spomínam ho práve preto, pretože túto technológiu využívajú všetky moderné bezpečnostné kamery na ukladanie napríklad aj overovacích kľúčov k HTTPS certifikátom, o ktorých sme sa pred chvíľočkou bavili. Výrobca Hanwha Vision používa tento zabezpečený element ešte aj pre ďalší typ certifikátu, unikátny nie len pre ich radu kamier WiseNet, ale unikátny pre každý jednotlivý kus kamery. Jedná sa práve o Device ID certifikát. Tento certifikát bezpečne a dôveryhodne identifikuje každý jeden kus kamery, čo pomáha s dohľadávaním napríklad šedého dovozu alebo nejakých ukradnutých kamier, ktoré by sa mohli predávať ďalej na trhu s nejakou upravenou firmwareovou alebo softwarovou výbavou, predinštalovaným spywareom alebo nejakou inou neznámou hrozbou. TP modul je taktiež možné využiť pre ochranu vlastných bezpečnostných certifikátov, ktoré sa dajú do kamier nahrať a ktoré si veľké firmy pre svoje zariadenia veľmi často vydávajú pomocou nejakého vlastného certifikačného procesu. Ďalšie pojmy, ktoré je vhodné poznať k zabezpečným elementom alebo TP modulom, sú popisy úrovne zabezpečenia. Asi najznámejšia skratka, ktorá sa dnes pre tento účel používa, je skratka FIPS. Alebo, keď to trošku rozhrnieme, Federal Information Processing Standard. Jedná sa o štandard vydávaný Americkým národným inštitútom pre štandardy a technológie, ktorý definuje kryptografické moduly, ktoré sú obecne používané k ochrane citlivých informácií v komerčných systémoch. Momentálne sa najviac používajú moduly so štandardom FIPS 140 úrovne 2 alebo úrovne 3. Samozrejme existuje aj vyššia úroveň 4, ale z dôvodu nákladov na vývoj a implementáciu nie je zatiaľ ešte úplne vhodná pre komerčné použitie, ale skôr patrí do prostredí s veľmi vysokým rizikom, napríklad do nejakých vojenských aplikácií. Ďalším dôležitým pojmom je CCEAL, alebo Evaluation Assurance Level, napríklad úrovne 6+. Zase, jedná sa o štandard vychádzajúci z normy ISO alebo IEC 15408 a označuje celkovú úroveň kybernetického zabezpečenia testovaného produktu. Špecifikuje 7 úrovní s narastajúcim stupňom bezpečnosti. Úroveň 6 plus spomínam práve preto, že sa jedná o takú menšiu špecialitku. Ono to plusko totiž v ISO štandarde reálne neexistuje. Výrobcovia týmto označujú zariadenia, ktoré splnili nielen úroveň EAL6, ale splňujú aj niektoré špecifické požiadavky z tej najvyššej sedmičky. Keďže návrh a výroba zariadení, zase, ktoré patria do úrovne 7, je pre komerčné použitie veľmi nákladná, najčastejšie sa používa práve 6, ktorá je pre drvivú väčšinu aplikácií dostačujúca. Systémy a zariadenia s certifikáciou EAL úrovne 6 alebo 6+, sú natoľko bezpečné, že sa odporúčajú do systémov národnej bezpečnosti, leteckého a obranného priemyslu, do kritickej infraštruktúry, vládnych vojenských systémov alebo do finančných systémov. Jednoducho všade, kde sa kladie dôraz na dôvernosť a integritu dát. Určite ste už v minulosti videli takéto červené logo. Jedná sa o ďalší veľmi dôležitý dôkaz o bezpečnosti zariadení, ktorý je dobré nielen na prvý pohľad pomocou toho loga spoznať, ale aj vedieť, čo vlastne znamená. Jedná sa o certifikát od americkej organizácie UL, ktorá pôsobí v 104 zemiach sveta a má viac ako storočnú tradíciu v testovaní a certifikácii zariadení. Pod svojím Cybersecurity Assurance programom, alebo ULCAP, vydáva certifikáty aj pre bezpečnostné kamery, ale samozrejme tieto kamery najprv musia prejsť veľmi prísnymi laboratórnymi testami. Kamera alebo akýkoľvek iný výrobok označený týmto logom a nesúci oficiálny protokol o udelení tohto certifikátu sa radí medzi dôveryhodné zariadenia pre široké spektrum inštalácií. Ďalším pojmom bude norma ETS-IEN 303645. Jedná sa o európsku normu zameranú na kybernetickú bezpečnosť IoT zariadení, medzi ktoré sa v spotrebiteľskom sektore radia práve aj bezpečnostné kamery. Dnes sa jedná o jeden zo základných legislatívnych požiadaviek Európskej únie, napríklad aj pre splnenie európskej verzie CRA. Dnes je táto norma doporučovaná aj NUKIBom ako súčasť výberu bezpečnostných IoT zariadení a bezpečných dodávateľov. Norma obsahuje nejaké základné pravidlá, ako napríklad zákaz východzích hesiel, bezpečné aktualizácie firmwareu, ochrana osobných údajov, minimalizácia zberu osobných dát, alebo aj ochrana proti kybernetickým útokom.
Koncom spomeniem ešte nejakých v rýchlosti pár dôležitých vlastností, ktoré by bezpečnostné kamery mali podporovať. Ideme od vrchu dole len veľmi rýchlo. Secure Boot. Jedná sa o systém, ktorého cieľom je zaistiť, že sa po zapnutí zariadenia spustia len dôveryhodné a certifikátmi podpísané aplikácie alebo aj celý operačný systém. Zariadenie je teda týmto spôsobom chránené proti spusteniu nejakého neautorizovaného a potenciálne nebezpečného kódu. Podpísanými firmwarovými balíčkami sa u kamier myslí zaistenie, že naozaj stiahujete a používate oficiálny balíček s aktualizáciou a nie nejakým nebezpečným aktérom upravený firmware. Autenticitu si môžete skontrolovať pomocou výrobcom zverejneného hashu pre kontrolu celistosti súboru, no na takéto praktiky vás dokážu dnes upozorniť aj samostatné kamery, prípadne priamo vám odmietnú takýto neautorizovaný firmware nainštalovať. Ďalším dôležitým pojmom je 802.1x. To sa jedná tak trošku mimo taký klasický pojem. Jedná sa totižto o sieťový štandard, ktorý slúži na autentizáciu zariadení pomocou autentizačného serveru. Predpokladám, že už ste určite niekedy počuli názov Radius server. Cieľom tohto štandardu je povoliť prístup do siete len zariadeniam, ktoré sa autorizujú práve oproti tomuto Radius serveru. Takže jedná sa o štandard priamo na pripojenie do siete, nie na nejakú ďalšiu komunikáciu. Ďalej tu máme bezpečné protokoly, ktoré by kamery mali podporovať. SRTP, alebo Secure Real-Time Protocol, chráni streamovanie médií pomocou šifrovania a nahrádza starší RTP protokol. U kamier sa teda jedná o bezpečné a šifrované streamovanie videa, zvuku a nejakých ďalších metadát. WSS, alebo WebSocket Secure, nahradzuje starší WebSocket protokol. Zase jedná sa o protokol, ktorého účelom je vytvoriť trvalé a obojsmerné spojenie medzi klientom a serverom, teda napríklad medzi kamerou a videorekordérom. Na rozdiel od HTTP alebo HTTPS protokolu umožňuje WebSocket trvalé spojenie bez nutnosti opätovného nadväzovania komunikácie a hlavne výmenu dát v reálnom čase. Šifrovanie dát na zariadení a SD kartách je presne to, čo tento pojem hovorí. Či už sa jedná o video uložené na SD karte, alebo napríklad o databázu vozidiel s povoleným vjazdom u špz-kových kamier. Šifrovanie zaisťuje, že sa nikto nepovolaný k týmto citlivým údajom nedostane, aj keby mal fyzický prístup k bezpečnostnej kamere. Týmto sa končí všetko, čo som si pre vás na dnešok pripravil. Ešte na pár krátkych minút budem odovzdávať slovo kolegovi Honzovi Čákovi z Hanwha Vision, ktorý tu dnes s nami ako zástupca výrobcu je a niečo vám bude chcieť aj on povedať. Na teraz vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Zatiaľ, čo Honza bude hovoriť, ja idem mrknúť na Q&A sekciu a na vaše dotazy a vyberieme si niečo zaujímavé, čo potom po Honzovi budeme spoločne adresovať. Ještě jednou moc děkuji Michalovi za krásnou prezentaci týkající se cybersecurity v Hanwha kamerových systémech. Já myslím, že to bylo vyčerpávající, velice komplexní a že opravdu Michal ukázal, že jsme schopní pokryt bezpečnost vlastně v celém tom řetězci. Dobrý den, já vás všechny zdravím jménem Hanwha Vision a děkuji Michalovi za pěknou prezentaci. Já myslím, že ta problematika kybernetické bezpečnosti je opravdu velmi rozsáhlá a komplexní a Michal ji velice pěkně popsal. Já bych k tomu jenom doplnil, že kromě těch technických opatření, které jsou implementované v našich zařízeních, samozřejmě velkou úlohu hraje důvěra a reputace výrobce. Hanwha má třeba ustanovený svůj S-certifikační tým, který reaguje na všechny hrozby, které se v kamerách objevují a samozřejmě i my čas od času přijdeme na nějakou kybernetickou zranitelnost a právě úkolem je všechny tyhle zranitelnosti transparentně komunikovat, lidi upozornit, co se děje, říct, jakým způsobem zařízení vlastně opravuje tu chybu, vydat na to nějaký patch, takže aby zákazníci opravdu věděli, jakým způsobem my ke všem těm zranitelnostem přistupujeme. Jinak v tom našem produktovém portfoliu je velká řada zařízení. Ty zařízení jsou historicky od těch starších, který máme v portfoliu už nějakých třeba 10 let až pro ty nejnovější. Takže tam i ta technická úroveň té kybernetické bezpečnosti se může lišit. A my vám samozřejmě rádi pomůžeme, pokud budete nějakým bezpečnostním výzvám čelit,
a doporučí vám zařízení a systém, který je vhodný pro tu danou aplikaci. S Abbasem spolupracujeme již dlouhá léta, je to náš spolehlivý partner, takže pokud budete potřebovat s něčím poradit, tak přes Michala Gajdošíka se na nás klidně obraťte. My vám pomůžeme, co bude v našich silách, máme přímé spojení na vývoj, takže pokud by bylo i něco nejasného nebo potřeba doplnit, tak přes naší jako level 3 technickou podporu nebo přes vývoj jsme schopní odpovědět i velmi triky odpovědi a otázky. A ještě bych řekl, že kybernetická bezpečnost opravdu už začíná pronikat nejenom do diskuzích, ale i do toho praktického světa, takže my máme celou řadu aplikací u zákazníků, který opravdu používají všechny ty technické prostředky nebo vybrané technické prostředky, které Michal komunikoval, takže pokud byste implementovali nějaký systém, kde je potřeba ověření autorizace, výměna certifikátů, máme s tím zkušenosti, rádi vám poradíme, rádi vám třeba řekneme, jak to řeší velký hráči a pomůžeme vám s veškerým nastavením. A ještě z obchodního hlediska bych si trošku přihřál polívčičku v tom, že se snažíme být opravdu transparentní, spolehlivý partner. I z toho obchodního hlediska jsme schopni garantovat dlouhou vaše ceny, takže pokud vy budete mít nějaký projekt, který budete implementovat v nějakém dalším časovým horizontu, jsme schopni vám zajistit podmínky do 12 měsíců, standardně v některých případech i déle a rádi vás určitě podpoříme. Máme taky poměrně průhledný a jasný program pro naše partnery ve smyslu podmínek, kde jsou odstupňované určité výhody a podmínky, takže pokud ještě nejste přihlášeni v Hanva Step programu, tak bych vás rád vyzval, abyste tak udělali a zase si ulehčili život a byli v tom našem systému a my jsme vám mohli poskytnout výhody, které s tím sounáleží. Nevím, jestli náš obchodník Michal Šárka chce ještě něco doplnit za obchod. Já myslím, že na závěr bych vás chtěl všechny určitě pozdravit. Chtěl bych poděkovat oběma klukům, ať už Michalovi nebo Honzovi. Oba dva si dali čas a práci s tím, aby vy jste si dneska trošičku otevřeli obzory v rámci kybernetické bezpečnosti. Když budete určitě chtít, Michal Gajdošík na mě kontakt má, možná mě někdo znáte napřímo, klidně nás kontaktujte přes distributora napřímo a můžeme se podívat na věci, které vy aktuálně řešíte. Kluci, veľmi ďakujem, že ste prišli obaja. Vrhol by som sa na tie Q&A. Máme tu anonymný dotaz, čo je úplne v poriadku. Ohľadom 3D tiskáren, či medzi takéto zariadenia sú zmienené aj 3D tiskárny. Nie sú priamo vymenované v rámci varovania NÚKIBu, lenže keďže sa jedná o zariadenia, ktoré môžu byť nejakým spôsobom sieťové, pripojené na internet, táto hrozba určite platí aj pre ne. Ja som si dal dokopy pár dotazov, ktoré sme dostali v utorok na prvej edícii tohto webináru. Prvé, čo tu máme, spomínal som cve.org, kde nemôžu čínsky výrobcovia nahlasovať nejaké zraniteľnosti. Mali sme tu jedného veľmi rýchleho zákazníka, ktorý sa rozhodol povedať, akože samozrejme hovorím blbosť, pretože samozrejme Dahua niečo tento rok dokonca nahlásila. Áno, nahlásila, lenže keď bola k tomu trhom donútená. Jedná sa totižto o úplne rovnakú chybu, ktorá je známa už mnoho rokov a viacero výrobcov nahlásilo chyby úplne tie isté a samozrejme vo svojich konkrétnych systémoch. A vidíme, že tie prípady nahlásenia siahajú až do roku 2019. Dahua síce chybu zverejnila nejaké 3 mesiace dozadu, a existuje pre ňu už aj oprava vo firmwareoch novších ako 16.4.25, čo sa build dateu týka. Samozrejme, ale vzhľadom k tomu ostatnému je to veľmi neskoro. Ďalšia otázka. Nemôže byť problém s nečínskymi značkami, ktoré ale využívajú čínske komponenty. Táto odpoveď je menej jednoznačná. Nič nie je bezpečnostné riziko, keď výrobca použije na doske napríklad rezistor čínskej výroby, hej, to nie je nebezpečné. Alebo použije Čínu ako zdroj surového materiálu alebo vzácnych kovov. Je to riziko prakticky len pre toho výrobcu v rámci nejakej obchodnej politiky. Problém môže byť u logiky, teda SoCčka, procesory, sieťové karty, rôzne AI akcelerátory. Na tým výrobca tých kamier nemusí mať plnú kontrolu, hlavne čo sa týka po stránke softverov a ovládaču, ktorý mu samozrejme ten výrobca tomu výrobcovi kamier dodáva.
Presne na takéto prípady som práve poukazoval aj v tej prezentácii, ktorú som pred chvíľkou hovoril. Bavili sme sa tam o manažmente dodávateľských reťazcov na strane výrobcu, zverejňovaní správ o dodávateľských reťazcoch, o podrobovaní sa nejakým nezávislým auditom a zdokumentovaných väzbách na ČLR. To je úplne presne odpoveď na tú otázku a zároveň je to presne to, čo robí napríklad Hanwha. Keď Hanwha odkúpila kamerovú divíziu Samsungu Wisenet, pretože kamery od Hanwhy boli predtým Samsung, tak zrekonštruovala prakticky celý dodavateľský reťazec a aj výrobu a všetko presunula z Číny do Vietnamu a samozrejme do Južnej Korei. Čipy si tiež sami navrhujú a vyrábajú v Samsung Foundries v Koreji. Mali sme tu ešte jeden dotaz. Dá sa globálne považovať akýkoľvek produkt z Číny za prinajmenšom problematický, alebo je možné zraniteľnosti efektívne predísť? Tu zase nie je úplne nejaká jednoduchá odpoveď, ktorú by som vám mohol dať. Vždy ide o analýzu rizík a konfiguráciu toho prevozného systému a workflow. Riziko z pohľadu Nukibu rozhodne existuje. Samozrejme, môžeme kamery dať na úplne fyzicky oddelenú sieť, dať ich úplne offline. Nie vždy je toto cesta. Máme rok 2025, takže požiadavky na globálne dostupný dohľad a notifikácie do telefónu sú plným štandardom. Samozrejme, nikto nebude mať nosou zapnutú napríklad VPN-ku do siete, špeciálnej siete s kamerákom, aby mu tam chodili notifikácie. Keďže cloud je veľmi pohodlné riešenie, dá sa to riešiť práve cloudom. No a tu sa práve dostávame k tej migrácii dát mimo právne prostredie Európskej únie a k dôveryhodnosti výrobcov, ktorí tieto cloudy môžu spravovať a samozrejme aj tie dáta na tých cloudoch. Ďalej treba zhodnotiť, aký typ dát môže byť dostupný, či už z toho kameráku alebo na sieti s kamerákom. Treba zhodnotiť, aké iné zabezpečenie a hlavne kontinuálne monitorovanie máme na našej sieti spravené. Ďalej stav našej infraštruktúry, dôveryhodnosť ostatných zariadení mimo kamerák, aktuálnosť, zabezpečenie firmwareov, napríklad u switchov. Celá ďalšia veľká kapitola tohto je software, ktorý používame. Aké zraniteľnosti môže mať ten software? Aký máme prevozný režim? Máme pravidlá a prístupy užívateľov správne nastavené? Vieme ich monitorovať, efektívne vynúcovať? Máme preškolených užívateľov? Nemôžeme zabúdať na ľudskú chybu alebo sociálne inžinierstvo, ktoré dokáže vždy skompromitovať aj ten sebalepší systém. Toto všetko a mnoho ďalších sú otázky, na ktoré si treba odpovedať, treba ich kvantifikovať a zahrnúť do analýzy rizík. Až potom si môžeme dokázať povedať, či sa nám oplatí riskovať a ušetriť na vstupných nákladoch a vybrať čínsky systém. Kyberbezpečnosť celkovo je obrovský cyklus, ktorý sa nedá vyriešiť nejakým jednorázovým riešením alebo nálepkou. Ani tým, že napríklad zmeníme čínskeho výrobcu kamier za európskeho alebo korejského. To, o čom sa tu dnes spolu bavíme, teda čínsky výrobcovia, hlavne CCTV, je to len jeden kúsok celej skladačky, ktorá je tá cybersecurity a ktorá sa neustále vyvíja a je nutné s ňou držať krok. Takže keď zoberiem odpoveď Nukibu na túto otázku, áno, produkty z Číny majú potenciál byť problematické a ich zneužitie je pravdepodobné až veľmi pravdepodobné. Moja odpoveď, vzhľadom k tomu, čo sme si povedali, bude záleží. A ešte tu mám pre vás jeden posledný dotaz z minulého webináru. V rámci použitia čínskych kamier pri zapojení na vnútorné porty, napríklad NVRK od Hanwhy, je možné počítať s týmto ako fyzicky oddelená sieť, alebo ako je to v rámci prístupu ku kamerám, ako je to s kyberbezpečnosťou. Z môjho pohľadu sa nejedná o fyzicky oddelenú sieť, pretože má stále spoločný prvok a tým je stále ten Hanwha rekordér. Áno, všetká komunikácia von do siete alebo do internetu alebo kamkoľvek bude v réžii rekordéru, nie v réžii kamier, takže by sme to mohli považovať za bezpečné riešenie. Avšak existuje šanca, akokoľvek malá, že Hanwha bude mať v rekordéri bezpečnostnú chybu, o ktorej zatiaľ nevie a nestihla, alebo ju nestihla ešte opraviť, a že čínska kamera bude mať v sebe nejakú bezpečnostnú hrozbu, ktorá zrovna o tejto chybe bude vedieť a bude ju vedieť zneužiť. Ale teraz fakt naozaj tento scenár je vysoko špekulatívny a musela by to byť z môjho pohľadu teda obrovská zhoda náhod alebo cielená sabotáž, aby takáto eventualita nastala.
Ďalej treba vziať v úvahu, že rekordéry Hanva s integrovaným switchom sú maximálne do 16 kamier a teda vhodné hlavne do menších systémov, kde aj to riziko nejakého zmiznutia nejakých údajov bude naozaj menšie. Môže sa jednať teda o nejaký prvý krok v nahradení čínskeho systému a bude to rozhodne nižšia investícia, ako meniť úplne celý systém aj na tej malej inštalácii. Takže viac menej znovu bude to záležať na tom, ako máme ten systém nastavený a akú veľkú hrozbu sme ochotní akceptovať. Obecne ale takéto riešenie z pohľadu kyberbezpečnosti by som ja preferoval viac, ako nechať to úplne celé nezabezpečené alebo v správe čínskej technológii. Rozhodne by som to odporúčil aj vzhľadom na tú špekulatívnu situáciu, ktorú som spomenul. Máme tu dotaz na dĺžku záruky. Když od vás kúpim túto značku, predpokladám, že hovoríme o Hanwha Vision. Štandardná záruka je 3 roky, ale ako kolegovia z Hanvy spomínali, existuje partnerský STEP program, kde už na tom úplne najnižšom kroku alebo najnižšom stepe, ktorým je vlastne viac menej iba registrácia, tak už tam dostávate záruku 5-ročnú a kľudci opravte ma, myslím si, že 1 rok do prednej výmeny odkúpy, hovorím správne? In advance výměna garantujeme po dobu, jak dlouho po dobu 3 let, že jo? Přesně tak. Co se týče té dopřední výměny, historicky to bylo na bázi partnerského programu, ale dneska vlastně dopředná výměna je po dobu 3 roků. Dobre, ak je niečo už teraz navrhnuté v čínskych technológiách a mali by ste záujem o nejaký návrh, konzultáciu alebo priamo zmenu tejto technológie do inej nejakej z pohľadu Nukibu bezpečnejšej značky, určite nás neváhajte kontaktovať, poradíme, naceníme, prípadne vyriešime spolu s klukmi z Hanvy nejakú projektovú zľavu. Já možná, Michale, doplním, že jedna z mých rolí jako pre-sales manažera je hledat i alternativy k jiným řešením a s nástupem NIS2 a hlavně v souvislosti s prohlášením Nukibu z toho 29. srpna se mi dostává v posledních týdnech poměrně hodně žádostí na hledání alternativ k čínským technologiím, takže pokud budete čelit tomuhle požadavku, tak určitě přes Michala se obraťte na nás a já vám pomůžu s nalezením vhodné náhrady. Super, nemáme už nejaké dotazy. Ešte raz vás všetkých veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu s nami boli. Ďakujem za vaše dotazy. Ďakujem klukom z Hanvy, že sem prišli a trošku nás tu podporili. Za mňa je to všetko. Ďakujem veľmi pekne a snáď sa vidíme niekedy na budúce. Nezabudnite, keby ste ešte mali nejaký dotaz, do mailu hodiť mne, hodiť na Abbas. Dohodneme sa. Ďakujem.